trošku viac, aby ste si to vedeli nacítiť a zvedomiť. Elixier, bezpodmienečná láska, odkazuje ti, dovoľ si milovať všetko, čo sa dá. Prináša čistú, bezpodmienečnú lásku, ktorá je vždy za každých podmienok. Bez ohľadu, čo sa deje okolo nás, je to stav bytia. Nikdy jej nebude menej ani viac. Je stála, nemenná, trvalá. Nemá nič spoločné s pocitom lásky či sebalásky, aký zažívame v dualite, pretože tieto pocity lásky k nám prichádzajú a odchádzajú v závislosti od toho, čo sa deje okolo nás. Je to hlboký stav rovnováhy. Ak spoznáš tento stav bytia, vieš, že si doma. Budeš sa vedieť pozrieť na veci z väčšej výšky. Elixier.